Я робив чи не? Ну давай. Slabý, slabý internet, na rok sa zmenil. Oficiálne vás chceme pozvať zajtra na... Čo to bude? Festival. Benefičný festival, ktorý bude benefične založený v Maťašovciach. Čiže zajtra sa vidíme po koľko rokov? Čo? Po koľko rokov sa vidíme? Po dvoch. Korona plus pol roka. Dvoch. Čiže zajtra sa vidíme, milí priatelia, v Maťašovciach.